V tomto roku vznikla na základnej škole odborárskej športová trieda zameraná na hokej. Triedu navštevujú žiaci 6. a 7. ročníka, kde v každom máme okolo tých 7-8 hráčov. Samozrejme chodia sem aj už mladší, ktorí chodia do 4. ročníka a sú tu aj predprípravky ako z 1. a z 2. ročníka, ktoré už chodia k nám na tréningy. Títo mladší športovci budú zaplňať nové hokejové triedy. Plánujeme do budúcna urobiť projekt, kde by sme týmto deťom, týmto mladším za pomoci samozrejme sponzorov dali nejakú výstroj. Hokejisti majú tréningy začlenené do vyučovania. V pondelok, stredu, štvrtok a piatok trénujú v ranných alebo poobedných hodinách na zimnom štadióne a v utorok majú športovú prípravu v telocvični či posilňovni. Ale taký ten originál prípravkársky tréning je v sobotu ráno od tej 7:30 do tej 8:30, kedy je zároveň aj špeciálny tréning pre brankárov. Za prvé mesiace fungovania hokejovej triedy sa vážnejšie problémy s jej členmi nevyskytli. Trošku sme museli riešiť nejaké, dá sa povedať, také drobné priestupky tých chlapcov, čo sa týka školy alebo aj vyučovania. Museli sme ich patrične aj s triednymi učiteľmi obidvoch tried ako nasmerovať a myslím si, že to ako funguje. A myslím si, že aj rodičia sú spokojní zatiaľ a naozaj tí chlapci majú teda veľkú možnosť napredovania v tom mladom hokeji. Mladým talentom prajeme v tejto sezóne veľa úspechov. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.